priatelia, po dlhšom čase si dovoľujeme pre vás a najmä našich študentov zdieľať ďalší podcast Katedry ekonomiky, manažmentu a podnikania. Dnes nás svojou účasťou poctila pani inžinierka Lenka Boriková, aktuálne riaditeľka, predsedkyňa predstavenstva a zároveň aj spolumajiteľka úspešného nábytkárskeho podniku Hammerbacher SK akciová spoločnosť. Pani riaditeľka je úspešnou absolventkou ekonomického študijného programu na Drevárskej fakulte. Chceli by ste sa teda dozvedieť, či je možné využiť nadobudnuté zručnosti a znalosti z ekonomického štúdia pre riadenie podniku so zahraničnou kapitálovou účasťou, ktorého hlavným predmetom podnikania je výroba kancelárskeho nábytku? Ak áno, vypočujte si náš dnešný podcast. Prajem vám všetkým príjemné počúvanie. Dobrý deň, želám pani riaditeľka. Dobrý deň. Som poctený tvojou účasťou v dnešnom podcaste. Dovolím si hneď prvú a tradičnú otázku. Ako si spomínaš na svoje študentské časy a na pracovné začiatky? Na svoje študentské časy si spomínam ako na pekné, bezstarostné obdobie v porovnaní s tým, čo človek musí riešiť a vykonávať dnes. Obdobie, keď som spoznala veľa zaujímavých ľudí, s ktorými sme v kontakte dodnes, pracovne si vieme poradiť a pomôcť si navzájom. Dôležité na vysokej škole je to, že človek sa naučí, ako sa učiť, lebo učiť sa bude celý život. Vždy príde niečo nové, s čím sa treba vysporiadať. Naučiť sa, ako čerpať dôležité informácie, ako ich kriticky vyhodnocovať. Nielen kvanta študijných materiálov, ktoré sa naučíte bez porozumenia, naspamäť a po krátkom čase si skoro nič nepamätáte. Napriek tomu, že som študovala dennú formu štúdia, už počas vysokej školy som sa zameriavala na získavanie praktických skúseností. Už počas štúdia som absolvovala prax v 3 nemeckých firmách. Následne týždeň po promócii som nastúpila na pozíciu junior kontroler vo firme Bosch v Českých Budejoviciach. Bola to veľmi zaujímavá skúsenosť, tu som pôsobila 4 roky. Potom som sa rozhodla vrátiť a pokračovať v diele svojho otca. Celkovo v našej firme, či už na nemeckej alebo aj na slovenskej strane, všetci nasledovatelia vo firme začnú pôsobiť najprv niekde inde. Ktoré z oblasti štúdia, respektíve predmety, hodnotíš ty osobne ako tie, ktoré najčastejšie využívaš aktuálne vo svojej pracovnej pozícii? Vnútropodnikové účtovníctvo, podnikové investície, kalkulácia rozpočtu, controlling a samozrejme plánovanie. Škola mi poskytla veľmi dobré základy, ako to vedieť uplatniť v praxi. Boli v rámci štúdia aj také predmety, ktoré ti vôbec nesadli, no napriek tomu by si sa dnes na ne pozerala trochu ináč? Nemala som problém vysporiadať sa s akýmkoľvek predmetom. Som typ človeka, ktorý sa dokáže prakticky všetko naučiť. Je to len otázka času a trpezlivosti. Dokonca si spomínam aj na voliteľný predmet filozofia, ktorý bol prezentovaný veľmi zaujímavou formou. Môžeš nám v krátkosti predstaviť produktové portfólio vašej spoločnosti? Naša firma sa špecializuje na veľkosériovú výrobu kancelárskeho nábytku na báze drevotriesky a kovových komponentov. Firmu máme vybavenú CNC strojmi. Za posledné roky sme veľa investovali do novej technológie. Naša výroba v Pukanci má veľmi dlhú históriu výroby nábytku. Posledných 33 rokov spolupracujeme s nemeckým partnerom a zároveň väčšinovým spolumajiteľom. Firmu v dnešnej podobe spolu s Nemcami založil môj otec a ja som ju teraz po ňom prevzala. Dovolím si takú krátku zaujímavosť. Vaša spoločnosť získala v roku 2023 ocenenie Výnimočná firma v kategórii kvalita od renomovanej slovenskej spoločnosti. Hodnotíš ty osobne toto ocenenie ako jeden z takých najväčších úspechov podniku, alebo sa môžete pochváliť aj inými úspechmi? Zatiaľ je to asi najväčšie ocenenie, ktoré sme získali. My pôsobíme skôr na nemeckom trhu prostredníctvom našej materskej firmy. Nezaoberáme sa marketingom, skôr sa neustále snažíme vylepšovať a optimalizovať výrobu. Bolo to krásnym ocenením našej snahy, napriek tomu, že sme sa o žiadnu cenu neusilovali. Na záver si dovolím našu tradičnú otázku, ktorú zodpovedali všetci účastníci predchádzajúcich podcastov. Čo by si odkázala terajším, ale aj budúcim študentom z pohľadu prístupu k štúdiu? Možno aj oblasti, na ktoré by sa mali zamerať, ak sa budú chcieť uchádzať o prácu vo vašej spoločnosti. Treba sa zamerať na to, aby v prvom rade problematike rozumeli, aby získali základ, na ktorom sa dá ďalej stavať. Dôležité je naučiť sa pracovať s Excelom. To je pri mojej práci základ. Každého potenciálneho uchádzača testujem, ako je zdatný v excelovských tabulkách. No čo by si odkázala, respektíve odporúčila nám, pedagógom, pre zlepšenie a skvalitnenie štúdia?
Hlavne veľa trpezlivosti. Každý pedagóg má môj veľký obdiv a sústrediť sa viac na príklady z praxe. Zamerať sa na naštartovanie logického uvažovania. Dôležité je u študentov trénovať prezentáciu výsledkov. Pani riaditeľka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas, ktorý si našla. Ďakujem za tvoje odpovede, odporúčania a námety. Verím, že bolo pre teba príjemné sa aspoň takto nakrátko vrátiť do svojich študentských čias na univerzite. Prajem veľa úspechov tebe osobne, ale aj celej spoločnosti. Ďakujem pekne aj ja. Rada som sa zúčastnila tohto podcastu a prajem veľa úspechov a trpezlivosti. Ďakujeme, tu budeme určite potrebovať. Dnešný podcast je teda na konci. Lúčia sa s vami a pekný deň vám želajú Marek Potkány a Lenka Boriková. Do skorého počutia, priatelia.